Čaute ľudia, dneska ideme hrať Bravko. Dneska tu nebude Dompak. A užite si toto video, nezabudnite dať like, odber. Chceme dať aspoň 20 odberov. Keď tak mať potom vám ukážem aj idečko a také. Keby ste ma chceli, tak tu máte moje idečko. Ideme si zmeniť meno. Čo sa nám nedá. Nedá, tak dáme takto. To sa nedá tiež. To tak neladí. Dáme. A s Dompakom až budeme iba pušovať Srdža, lebo s ním natáčam takéto diely, budem natáčať. Ideme pušovať počkajte takto. Idem úplne dole, s kým najmenej hrám. S Juju som nehral, tak ideme hrať za Juju. A ideme ju pušnúť na buď 4, 10 alebo 5. Uvidíme ešte. Lebo s Juju som ešte nehral. Musím povedať ľudia. A dúfam, že ma počujete. Lebo začnem dosť neskoro. Takže preto dúfam, že ma počujete. Zatím si aj solo Danka. Nemáme iba duo. Prvá hra sme vyhrali. Ideme dať play again, ideme dať solo. Ale to bolo taký super, lebo už mi dlho nepadla Legendary. Preto ideme hrať teraz sola. Bo som ich ešte túto sezónu nehral, ale dáme pár sola. Tu sú už aj 3. Dobre, tie potom pôjdeme. Otvoríme si Startup. Epic, to je už dobre. Ešte by som chcel v tomto videi aspoň mytiku, ale to až do toho dielu vám nebudem točiť. A keď tak mi napíšte, že koľko dielov by ste chceli z Brawl Starsu. Budem točiť Roblox a ešte nejaké ďalšie hry. A budem mať aj nový účet. Zomrem. Chcem zabiť aspoň Darliho. Či Barliho. Ne, ich veľmi nepoznám. Preto, lebo tohto Barliho a Darliho si veľmi ja mýlim.
Dobre. To je úplne to, čo som hľadať. Nie, tak čo zničiť. Ľudia, nebo čo by to bolo, že ja mu to zničím. On tam už nerobí, čo by bolo veľmi potrebné. Joj, neviem, toto asi tiež prehneme. Musíme si dať pozor na toho L'. To bol taký menší lag. Tak mám 10 powerov, to sa mi dalo. Prepačte. Ale ďalšiu hru asi vyhrám. Chcem veľmi vyhrať. A zase aj také chcem to dať, že nebude veľmi dlhé video. A chceme dobehnúť aspoň, chceme dať tých 20 odberov, fakt vás prosím. Ešte dáme to, neviem, dáme ešte takých 5 hier a potom ukončíme toto video. Toto nie je zase dobre toto. Nie bas, ide po nás, to nie je bas rakeťák. Nepoznal, bol aj bas rakeťák. Nepoznám Brawl Stars. Nemal vedieť, že bol aj bas rakeťák. A norma počujete. A teraz posledného máme, hovorím vám, že ja to vyhrám. Tuto niekde, Možno aj zajtra vyjde video. Hovoril som, že ja to vyhrám. Tak toto zase nebude legendárny ani mythic, nič z toho nevadí. Ešte jednu výhru musíme dať. Budeme mať konečne 18,000 trophies. A potom budem veľmi rád. Hneď s epikou, kámo. Nevadí. By ste chceli vedieť, nechcel som ísť do šopu, prepáčte. Čo veľmi nehrám, nebaví ma. Dáme pár rankedov a končíme to. No, takže toto sú moje brawlery. Hej, Surge'a pušujem, takže s tom pakom. Toto sú všetci moje brawlery. Budeme pušovať aj, neviem, koho tuto máme, tak tuto Willow budeme tiež pušovať. Keď tuto pušneme aspoň na tier 10.
Tak vypúšťame potom výlov a toto Meeple. A veľmi málo mi chýba. Takže máme, počkaj, ešte jednu hru. To dáme tria, to mi stačí trio. To skúsiť, nikdy som nehral trio, lebo je nová sezóna. A asi dneska iba vyšla. Takže tak toto nie je veľa tímov. Iba 4. Cash, tam je s Dynamiku. Mikrov môj obľúbený brawler. To je môj obľúbený brawler. Pozor. Dobre. Nie, cash. Ne. Ešte potom dáme 2 rankedy, alebo jedno a ukončím to. Dobre. Aby ste si nemysleli, že toto je, že ako vyzvedí, že nekonečne videli. Dobrá škola. Také tak. No alebo toto video končíme.